Vážené dámy a páni, pred 4 rokmi som hovoril v televízii TA3, od tej doby sa však veľa vecí zmenilo, preto priamo záujemcov o tých novších veciach. Za prvé chcem zdôrazniť, že ja som lekár a ako taký nemám nič spoločného s jarmočnou astrológiou, ako ma mnohí za takého vyhlasujú. Túto astrológiu považujem za pavedu. Len si poslúchnite akýkoľvek prejav zo strany týchto astrológov a sami sa o tom presvedčíte, že sa nejedná o skutočnú vedu, ale stredovekú poveru. Dnes mám 85 rokov a aj môj zdravotný stav je tiež hodne naštrbený, preto niektoré ďalšie výskumy som ponechal svojim deťom. Ako je známe, v roku 1956 som objavil zákonitosti ohľadne prirodzenej regulácie počatia. Po 50-ročnom vytrvalom výskume je dnes možné pre ženy určiť presný termín počatia, vybrať si pohlavie dieťaťa, chlapca alebo dievča, stanoviť čas počatia u žien, ktoré trpia tzv. Primárnou sterilitou, teda že sú zdravé a napriek tomu nemôžu otehotneť. A konečne možno veľmi zložitým výpočtom určiť dobu počatia pre ženy, ktoré mali samovolné potraty, komplikácie v tehotenstve, počas pôrodu a nejaké nedostatky u novorodenca, teda vybrať pre počatie najvhodnejšiu dobu, v ktorej nehrozia menované nežiaduce ťažkosti. Tu hneď pripomínam, že tieto výpočty nedokáže nikto na svete zhotoviť. Našli sa síce šarlatáni, ktorí takéto služby na internete ponúkajú, ale pozor, ak sa ženy riadia takýmito falošnými výpočtami, dochádza u nich k nežiaducim samovolným potratom a iným komplikáciám a koniec koncov takéto služby od šarlatánov môžu skončiť aj v kriminále. Teraz sa takéto prípady posudzujú. Ja som svoju metódu venoval úcte Matky Božej Márie, keďže základné zákonitosti som objavil 15. augusta 1956 v deň na nebo vzatia Matky Božej. Sám som veriaci človek a aj moja metóda mala byť náhradou za umelé potraty. Moju metódu kontrolovali mnohí tunajší i zahraniční vedci, gynekológovia, napríklad profesor dr. Jiří Málek, doktor vied z prvej porodníckej kliniky v Prahe, profesor dr. Kurt Rechnitz, prednosta prvej gynekologickej kliniky v Budapešti a komisie gynekológov z rôznych miest, Nitry, Piešťan, Trnavy a iných. A keďže výpočty sú veľmi zložité, venovali sa im aj matematici a astrofyzici z Prahy, z Budapešti a tak ďalej. Metódu zaviedli na svojich klinikách aj gynekológovia v Moskve a Leningrade, profesor akademik Parin a profesor akademik Maslov. Popisy sa nachádzajú v brožúre Prirodzená regulácia počatia, 10. vydanie a má 88 strán. Nakoľko som poslal výsledky výskumov aj do Vatikánu, poďakovali sa mi aj pápeže ako Ján Pavol II, Benedikt XVI, ale už aj Pavol VI ich poznal, keďže tomuto pápežovi zaniesol osobne moje dokumenty nitriansky arcibiskup Eduard Níčej počas druhého vatikánskeho koncilu, teda ešte počas trvania komunizmu vo východnej Európe. Chcem ešte poznamenať, že výsledky výskumov som odoslal aj na Organizáciu Spojených národov v New Yorku aj do Ženevy. Okrem toho metóda je zákonom chránená od roku 1990 v Prahe vo Federálnom ústave pre objavy a vynálezy a odvtedy až do roku 2018 v rôznych patentných organizáciách, hlavne vo Svetovom ústave pre ochranu duševného vlastníctva v Ženeve. Na týchto dokladoch je vyslovene uvedené, že sa jedná o objav v odbore medicíny a teda sa jedná o lekárske služby. Keby sa nejaký nelekár pokúšal falšovať výpočty, ktoré patria do rúk výlučne lekára, stáva sa šarlatánom a to je trestne všade na svete, keďže to môže mať nežiaduce škodlivé následky. V praxi
sa tieto výpočty pre ženy uskutočňujú tak, že sa utvorilo Centrum Jonáš Internacionál s vedúcim centrom v Máni a vedľajšie centra v rôznych štátoch, kde ich vedie lekár, ktorý bol vyškolený priamo v Máni a ktorý každý rok dostáva program na zhotovenie výpočtov od doktora Jonáša, teda odo mňa. Program zhotovil programátor doktor Stanislav Bíly, kandidát vied v Čechách, už v roku 1963 a najnovšie výpočty upravil a ručne zhotovuje inžinier Eugen Jonáš mladší, teda môj syn. Počas 50. rokov boli zhotovené výpočty pre viac ako 2 milióny žien v rôznych kútoch Európy, ba aj mimo Európy. Spoľahlivosť metódy je stále vysoká až 99%. Totiž po roku pani vracia kalendár do centra, kde sa vyhodnocuje a štatisticky zhodnotí. Rovnako sa takto postupuje aj v ostatných zahraničných centrách Jonáš. K metóde prirodzenej regulácie počatia sa vyslovili aj niektoré ministerstvá u nás, ale aj iné medzinárodné organizácie vo svete. Dnes v Centrum Jonáš Máni vedie dcéra Stella. Doktor Jonáš, teda ja, pracujem ako poradca v komplikovanejších prípadoch pre všetky ostatné centrá. Ako zaujímavosť pripomínam, že ma z Arabských Emirátov prišli požiadať, či by sa nedalo niečo takého zistiť aj u koní, teda u kobíl, keďže tie kone sú veľmi drahé a treba zistiť, či žrieba, ktoré sa práve porodilo, má nejaké komplikácie, čo sa týka ďalšieho vývoja. Tak som navštívil niekoľko žrebcincov, niekoľko sto prípadov som prepočítal a vyšlo mi, že podobné zákonitosti platia aj u koní. Tieto potom v rôznych rečiach boli preložené a odoslané do Arabských Emirátov, do Londýna a do Tókia. Čo sa týka ďalších výskumov, tieto, ako som už povedal, prevzali moje deti, pretože ja už na toto nestačím. Vážení priatelia, práve ste si vypočuli pochod maturantov, ktorý zložil doktor Eugen Jonáš ešte za čias, keď on sám bol maturant, a teda to bolo v roku 1946. A teraz, ako vidíte, nahrali túto skladbu jeho deti.